Vítam vás v našom centre GeoVital v Rakúsku, Sulzberg, Rakúsko. Chcel by som vám ukázať naše priestory, kde vyučujeme, trénujeme, školíme architektov, ľudí rôznych profesí, ľudí, ktorí majú záujem o zdravšie bývanie domy. Toto je budova, budeme ju vidieť za malú chvíľu, hej, priestory. Budova, kde vlastne celé školenie prebieha. Po mojej pravej strane môžete vidieť budovu, kde sa kompletizujú naše svetovo známe matrace. Nech sa páči, pozrieme sa dnu. Takže nachádzame sa v priestoroch GeoVital Akadémie. A v krátkosti, bude to rýchle video, dole na poschodí nižšie máme našu kliniku, ktorú navštevujú ľudia z blízkeho aj zo širokého okolia, ľudia, ktorým sa venujú zdraviu, nachádzajú uplatnenie alebo pomoc tu. A v týchto priestoroch môžete vidieť typickú spálňu bežnej domácnosti, teda bežných domoch. Je možné preukázať účinky na človeka v klasickej, typickej spálňovom vybavení so svetlami a tak ďalej. V rohu tuto je možné vidieť dopytový spínač, je to GeoVital produkt na elimináciu žiarení v bytoch. Yeah, runter. Okay. So this is the situation normal in all the houses without a demand switch, that you have the current on the wire. Electric fields. If you have the light on or off, it doesn't matter. So we have to find a place and figure out which wire makes the problem, which fuses, and so that we can tell the electrician where he should put the demand switch. Jetzt aktivieren wir. Now we activate, and when we shut the light off, so go to sleep, it takes about 1 to 2 seconds, and now we get the electricity off the bed or out of the bed. So, and it's disturbing the whole nerve system. So everything, I told you, everything is working from our computer over the nerve system to the rest of the body. If you have 300 or this, then I'm knocking down those receptors. So of course that we're gonna have cardiovascular problems, neurological problems. I didn't mention this, but the two main causes of death in the whole world is cardiac problems, and if you see cardiac problems, the cardiovascular system have his gated voltage channels, and neurological problems, the same channels. I mean, different. There's 149 different varieties of those channels, but those are the same channels. They cannot pick electricity, because if they pick electricity, I can tell you, they're gonna stop functioning well. Yep. Nech sa páči. Priamo predo mnou sú tu jednotlivé kancelárie, kde sa spracovajú objednávky, jedna, druhá. Priestor, kde je možné, študenti sa stretávajú z rôznych častí sveta, komunikujú, odovzdávajú si informácie, ľudia, ktorí majú záujem o riešenie svojho zdravia a pomoc iným. Nech sa páči, vstúpime do priestorov, kde vlastne vyučovanie a školenie prebieha. Navštevujú nás študenti, máme študentov z celého sveta, navštevujú nás len vďaka svojmu záujmu o zdravie a lepšie bývanie. Nech sa páči, toto je výhľad z nášho GeoVital centra Sulzberg, z centra, ktoré je, ako môžete vidieť, absolútne nádherné. A počasie je júl, počasie je absolútne vynikajúce a takmer zdravé.
Okay. Okay, it's running. Okay. Well, zdravím vás. Práve vychádzam zo školy, ktorú máme Geovital škola v Sulzberg, Rakúsko. Sú tu priestory, kde vlastne vyučujeme architektov, lekárov, fyzioterapeutov, ľudí, ktorí majú záujem o zdravie. A snažíme sa, aby získali znalosť, ktorú má Geovital počas svojej 34 rokov plus existencie ohľadne zdravia. Je to bývalá klinika prírodnej medicíny a v súčasnosti sa venuje výučbe a školeniu ľudí, pretože naše prostredie sa výrazne zmenilo za posledných 20 rokov. Rád by som vám teraz ukázal priestory, v ktorých vyrábame, a nie tak vyrábame, ako kompletizujeme matrace, ktoré sú absolútne biologicky neutrálne, vhodné pre alergikov. Materiál je absolútne netoxický, aj pre ľudí, ktorí majú istú intoleranciu, takisto pre alergikov. To je bolo. Môžeme sa pozrieť dnuka. Good. Zdravím vás. Teraz by sme sa mali pozrieť na priestory, v ktorých vyrábame naše absolútne vhodné matrace pre alergikov aj ľudí, ktorí majú netoleranciu k rôznym ako latex a iné materiály používané v dnešných matracoch. Nech sa páči, pozrieme sa dnuka. Takže nachádzame sa v výrobných priestoroch, ale kompletizačných priestoroch pre Geovital matrace. Keďže je víkend, naše pracovníčky sú vo svojich domovoch a teda je tu relatívne kľud. Chcem vám predstaviť pár priestor, kde tie matrace sú kompletizované. Tuto môžeme vidieť pár matracov, kde ponecháme 2 až 3 dní lepidlo uschnúť, keďže je to netoxické lepidlo, jedlé, potrebuje 2 až 3 dní na dokonalé uschnutie. Keďže naše matrace alebo materiál neobsahuje žiadne chemické aditíva, je časom mení farbu, obzvlášť ak je to vystavené slnečnému žiareniu, preto sú prikryté. To len svedčí o tom, že zmena farby je absolútne prirodzená. Tuto nachádzame sa v áre, kde sa vyrába matrac, ktorý je vyrábaný podľa rozmerov zákazníka, teda na mieru. Prejdeme do ďalšieho priestoru. Matrace po mojej ľavej strane sú pripravené na vákuovo balenie a na odoslanie zákazníkom do všetkých krajín celého sveta takmer. V rýchlosti toto sú naše 2 matrace. Jeden po mojej pravej strane poskytuje trakčný efekt. Trakcia sa vyvoláva váhou ľudského tela. Stlačením lamely sa sklápajú, dochádza k trakcii a teda odľahčeniu medzistavcových platníčiek, tým pádom uvoľneniam blokád a tak ďalej. Tento matrac po mojej pravej strane je jednoducho výsledok práce fyzioterapeutov, lekárov. Zvláštny je tým, že obsahuje
respektíve je vyrábaný absolútne na mieru zákazníka, má jednotlivé také údolia prehlbiny pre ramena, zadok a aj pety. Po mojej strane je mini sklad produktov na elimináciu zemského žiarenia alebo tzv. Geopatogénnych zón. A je to mini sklad, čiže je tu minimum materiálov, ktoré sú potrebné na zaslanie zákazníkom. Tieto prvky tu slúžia na ochranu pred vysokofrekvenčným a nízkofrekvenčným žiarením, teda elektroinštalácie v domoch a takisto vysokofrekvenčné žiarenie z veží mobilných telefónov. Ďakujem. Tak, toto bolo naša krátke video, prehľadka GeoVital priestorov a školy v GeoVital vo mieste pôvodu Sulzberg, Rakúsko. Pomáhame ľuďom desiatky rokov, dekády, sú to viac ako 3 dekády rokov. Pomáhame im so zdravím, pri navráteniu zdravia. Budeme potešení, ak zavoláte na náš kontaktné číslo, budeme radi, vám predstavíme, čo konkrétne robíme, ako vám môžeme pomôcť. Budeme radi. Ďakujem pekne.